naša Orava je tak celá predkaná rôznymi zvykmi, tradíciami ľudovými, takže to nás aj viedlo k tomu, aby sme založili takú, dá sa povedať, modnú značku, s ktorou sa snažíme vlastne vytvárať takú modernú náhradu kroja. Nevyrábate kroje ako také, ale sú to, rozumiem tomu správne, moderné košele s motivami? Je to proste taká ľudová elegancia na každý deň, že človek, keď má rád ten folklor, keď to nosí v srdci, tak nemusí si obliekať na seba kroja, časti takého svakaragana už skončili, tak v kroju sa proste nechodí nikde. Takže spravili to takú alternatívu moderného kroja. Ondro to používa. Vy naozaj nepoznáte Ondra? Osobne sa nepoznáme, ale... Ale? Nemám tak, od vás košele náhodou? Tak v šatníku sa nájdu aj vaše. Akože naše košele teda, vaše šatníku. Hej, ale ukážme, lebo máme tu košele, aby sme vedeli, o čom sa rozprávame a čo dizajnujete. Nevyrába, to znamená, len navrhuje, vyrábajú potom iní. XL, potom prosíme, XL. Dizajn tých košiel je naozaj vyslovene taký ten freestyle ľudových motívov, alebo je to vyslovene niečo úplne presné, také ako keby personalizované? Akože my sa inšpirujeme vzormi z ľudových krojov celého Slovenska. Môžem? Jasné, môžete. Aký je taký tak typický bratislavský vzor? Takže môžu sa vyrábať aj takéto farebné, aj takéto jednoduché farebnú, držíme v ruke, ukážeme? Áno, na ukážku to má viacej vzorov. Potom sme sa aj snažili približne tráfiť hadačom podľa fotiek, takže budú aj darčeky. A len dúfam, že dobrú fotku máte. Pre všetky. Ja sa pôjdem aj prezliec. Podľa akých fotiek? Podľa fotiek, ktoré sú dostupné asi aj na internete. Veľkosť, že ste hádali podľa fotiek. Áno, veľkosť. Ja, a vzor podľa čoho? Ty si hrdina. Aby som si urobil priestor. Ja som dub. Dub, hej. Zatiaľ to podržte, prosím, a ja ukážem. Ja som blan. Aj takúto, to znamená, že môže to byť na akejkoľvek časti tej košele. Áno, tak akože primárne to vyšívame, aby to tak aj nejak ergonomicky dobre vyzeralo na lince, na rukávy aj na hruď. Prečo iba košele? Zatiaľ iba košele. Tak lebo mne sa jednalo o to, že ja vlastne hrám na heligonku a chcel som nejako ľuďom navôkol ukázať to, čo vlastne mám ja rád, že mám rád ten folklór, ale nemohol som, ak som spomínal, prísť kde v kroji. Tak nás proste napadlo vytvoriť tú alternatívu, tú moderného kroja pre pánov zatiaľ. Ale toto je krásne, za tie darčeky ďakujeme, lebo to sú určite krásne nositeľné veci, ktoré budú... Tak to môžeme aj rozdať, toto je pre vás. Ale a toto je moje, ďakujem veľmi pekne. Oble si to, Elko. Ďakujem. Filip, to je veľmi pekné, ďakujeme, veľmi si to vážime. Mne ste čo dali, jakú veľkosť, na ako ste ma odhadli? 46. To je Premiška Hudáka. Ďakujem veľmi pekne. To je 3XL pre obra. Takzvaný šekel. Ďalšia. Šekel. Prosím, toto je pre vás. Pre Marian, prosím. Chceš takú nežnejšiu. Krásne. Pre Ondra, prosím. Veľmi si to váže. A pozeraj pre vás. A ja ďakujem, veľmi si to vážim. Ďakujem. Tak toto asi nebude úplne lacná záležitosť. Filip, tak poďte ešte sem na sekundu. Krásne. To je veľmi pekné košele, to znamená, u vás sa to dá objednať, keby sme chceli aj iné vzory. Dalo by sa takéto krásne veci vyrábať. Filip Džugan, náš druhý host. Ďakujeme veľmi pekne.